the fuck though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go. A už naši nadobúdajú pohodu. Už to není nič, čo by že boda, bodačo. Tomingo, vidím v tom väčší význam, keď hrajem solo. Je v tom väčší význam, jak keď som hrával peťky. Ten Dimitri nehrá zle s tým vipom. Čort, ja, bot, bot. Nice! One more, one more. I can molly him. Nice. Wow, good job. Wow. Let's go. To sú fest pekné playe toto. Can I buy another op for middle? To mlčí svedčí. Nice guys, you are fucking insane. City I think. Easy bro. Behind, run. Sorry for my molly. It's my molly. Good round. Toho som sa bál, neviem, jak sa to tam presne hádže do piči na tie schody tam. Jako, fajn, je baton. Ty was under window. Ah, my babes, yeah. But not. Ale pekne to teraz hrali aj tými molotovmi, akože fakt na obidve pozičky, na ktorých som bol, tipci hodili molotov. To je tiež dobre v Rici, že oni na konci kola, tí dvaja, čo dobijajú, úplne hlúb odtiaľ, keď bude pozerať ten long, hej, že bude to tu čupieť a bude ťa tu čakať a bude počuť, že vybuchne na tejto druhej strane ten smoke, tak automaticky stiahuje, proste to by len blázon nestiahoval. Fakt, alebo len veľmi skúsený hráč a veľmi typek, čo má CS-ko pod kontrolou. Úplne jednoduchý smoučík. Prídeš, skočíš jumptrovom samozrejme a hodíš malo. Poď vybehni do toho smoku, ty primitív. To nenormálne. Nenormálna pičovina toto, jak by som rozbil ten monitor, ale mi je ľúto, bo je nový. Kurva, fix už! Nemôžem z toho, keď ma zabijajú tí potmehutí hnus... Keď sú proste oni traja spolu, tak rozumiem, hej, že tam sa komunikuje na Discorde, hej, a oni si... Ale dobre, chápal by som, hej, že komunikujú inde, nekomunikujú do hry. Ale potom už keď inde komunikujú, tak chlapci hrajte spolu. Však poďte. Choďte na dvaja na shortsa, boostnite, bum. Ale my z Bčka, čo sme dvaja solo, dajme tomu, máme vidieť, ako na ľavo strieľajú fragy. Vieš. Dačo si chrúme. A má stále takú menšiu tvár. Lebo už začala trošku behať v tej Bčke. A teraz tancuje. Čo, babi? Máš tanečné nejaké chute? Ale ona ja keby vedela, že niečo na tom druhom monitore sa deje. Len možno nechápe, že s kým sa rozprávam. Trošku mám svojho otca za schizofrenika. Schizofrenika, ste počuli? Babu. No dobre. A už vyrástla, hej, však už má 74 cm. Čekuj. Stoj. Krivonôžka, stoj. Však stoj, no.
74 cm. No, ideme. Takto za to flashuje, to vybuchuje to niekde tu na hore. Aspoň to som si natrénoval, výborne, až tu máme ešte také smoky. Čako, som tu z Twitchu, ale no vidíš si po, vítaj. Vítaj, vidíš, už si v nejakej tej follow rodinke. Sevas, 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 budem ťa tu očakávať aj ďalší stream. Môžeš nám zatiaľ napísať niečo o sebe, koľko máš rokov, kedy si sa prvýkrát zhulil a tak.